Zdravím vás na vegánskej ceste. Dnes by sme si prebrali tému výhody a nevýhody vegánskej stravy. No, vegánska strava sa často demonizuje, že bude to veľmi komplikované, alebo naopak, že je to veľmi jednoduché a sú z toho samé výhody. Takže dnes by sme si povedali nejaké plusy a mínusy. Ja by som hneď začal jednou pikoškou. Ja som mával veľké problémy s chrbticou. Niekoľkokrát do roka ma seklo v krížoch, a to tak, že som bol na niekoľko dní absolútne nefunkčný. Som musel byť doma ležať v bolestiach. Bral som lieky, mastie a tak ďalej, nič mi nepomáhalo. A zrazu, keď som prešiel na vegánsku stravu, tak sa to stratilo. Už jednoducho nemám problémy s chrbticou. No a čítal som, že viacerí ľudia, ktorí vlastne prešli na vegánsku stravu a mali problémy s chrbticou, tak zrazu sa im to zlepšilo, alebo úplne sa tie problémy stratili. Takže či to súvisí s nejakými zápalmi, alebo s niečím, ťažko povedať. Prešiel by som k ďalšej oblasti, a to je energia. Veľa ľudí, ktorí prešli na vegánsku stravu, hovoria o tom, že zrazu mali nejaký veľký príval energie a zrazu môžu vykonávať strašne veľa aktivít. Ja som teda žiadny príval energie nezaznamenal, ale je pravda, že napríklad za volantom ja som mal veľké problémy, že keď som dlho šoféroval 8 a viac hodín denne, tak som jednoducho zaspával za tým volantom. Musel som piť veľa kávy, aj tak mi to nepomáhalo, jednoducho chlipkali mi oči, musel som si robiť prestávky na 10 minút, buď si zdriemnúť alebo sa prevetrať. A po zmene stravy sa to jednoducho vyriešilo, úplne som vylúčil kávu a nebývam už unavený. S tým súvisí aj ďalšia vec, a to je tzv. Poobedná siesta. Väčšina karnistov, určite to poznáte, keď ste karnista, tak po obede ste väčšinou oťapení, chce sa vám zdriemnúť a veľakrát už po obede ľudia nemajú toľko energie a už do konca tej práce toho veľa nespravia. Na vegánstve sa vám toto nestane. Na vegánstve sa nájdete úplne dosýta a fungujete úplne ďalej, bez problémov. A s tým súvisí ďalšia vec, ktorá môže byť pre niekoho výhoda, a to je množstvo jedla. Vy na vegánstve jete veľa. Takže kto má rád jedlo, tak pre neho to bude určite výhoda, lebo vy môžete na vegánskej strave zjesť toho naozaj veľa a nepriberáte. Čo môže byť pre niekoho pozitívne? Keď prejdeme na ďalšiu oblasť, tak sú to napríklad kožné problémy a na vegánskej strave sa väčšina ľudí naozaj zlepší kvalita pleti. Väčšinou, keď má človek problém s akné a podobnými záležitosťami, tak je to súvis s mliekom, hlavne s mliekom, ale aj s mesom. Takže určite na karnizme, keď máte problém s pleťou, tak vegánstvo je vo veľkej časti riešenie. Keď pôjdeme ďalej, tak už zabrdneme do nejakých chulostivejších oblastí, a to je napríklad zápach. Jednoducho na vegánskej strave smrdíte menej, ako to inak priamejšie povedať. Čo je určite výhoda nielen pre vás, ale aj pre vaše okolie. Ďalšou výhodou je, ako by som to povedal, karnisti majú väčšinou zanesené cievy. A tie zanesené cievy vo všetkých oblastiach. A muži potom majú niekedy problémy úplne naplniť svoje manželské povinnosti. Takže znova, prechodom na vegánsku stravu sa to naozaj výrazne zlepší, akože citeľne sa to zlepší. Takže pokiaľ toto pozerajú nejaké ženy a majú mužov, ktorí majú problém úplne splniť všetky svoje záväzky, tak vegánska strava je určite riešením. Ďalšia výhoda, ktorá súvisí s tzv. Prívalom energie, je dĺžka spánku. Ako náhle som zmenil stravu, tak už mi stačí spať menej, asi o 1 hodinu. A zobudím sa vyspatý a oddychnutý. Takže to je v určitom zmysle určite výhoda. Môžeme sa pozrieť aj na nejaké teda nevýhody. Nevýhodou môže byť určitá strata komfortu. Napriek tomu, že svet je už dnes úžasný, v každých potravinách máte vegánske potraviny, v reštauráciách už máte väčšinou vegánske možnosti, stále to ešte nie je úplne tak, ako by to malo byť. Veľakrát na tých bežných meníčkach sa nenajete, keď ste niekde vonku, nevždy sa dostanete k vegánskemu jedlu, takže tam ešte stále aj v dnešnej dobe si to vyžaduje riešenie, že musíte krabičkovať. Jednoducho si musíte navariť vopred a zobrať si to so sebou do krabičky. Keď idete na návštevu, keď idete za známymi, keď niekde cestujete, stále ešte musíte trošku myslieť na to jedlo. Ono je to už čoraz menej časté, lebo naozaj tie vegánske možnosti už sú prakticky všade, ale stále ešte na to trošku musíte myslieť. Je to istá strata komfortu, musíte si teda variť, je to istá záťaž. Určite sa to berie ako negatívum. A s tým súvisí aj ďalšia vec, a to by som zobral ako tú najväčšiu nevýhodu vegánstva, a to je sociálny aspekt. Ako som už spomínal, na meničkách sa veľmi nenájete a často býva, že keď sú ľudia v práci, no tak idú spolu na obed na meničku a tam sa rozoberajú drby, tam sa utužujú tie vzťahy a priateľstva a vy zrazu nejdete, pretože máte jedlo so sebou. Keď ste vonku s kamarátmi, nikto kvôli vám nepôjde do vegánskej reštaurácie. Hej? A viacerým vegánom vadí, pokiaľ pred nimi človek je
jedlo, ktoré nie je vegánske. Takže tam znova môže nastať problém. A najväčší problém ako sociálny je pri malých deťoch. To, čo musí prežívať dospelý človek, prežívajú aj deti. Ale tam je to o to horšie, že ako náhle ste iní, tak tie deti vám to dajú pocítiť. A jednoducho vegánske dieťa môže mať dosť veľký problém. Veľakrát rodičia, ktorí majú vegánske deti, tak sa označujú, že týrajú deti a že ich nútia do niečoho a tak ďalej. Nič z toho nie je problém. Na svete sú desiatky miliónov vegánskych detí, nemajú zdravotné problémy, nemajú iné problémy. Ale ten sociálny rozmer tam môže byť, tam môže hrať určitú rolu. No. Takže to by som určite zaradil medzi negatíva. Ďalšie negatíva ma už veľmi nenapadajú, ale je ešte jedna oblasť, ktorá je trošku chulostivejšia. A to, že vegáni príjmajú viac vlákniny ako karnisti. To je pozitívum zo zdravotného hľadiska, z ďalších hľadisk určite. Čím viac vlákniny, väčšinou tým lepšie. Vegáni sú zdravší, dožívajú sa dlhšieho života, o 13 rokov oproti karnistom, menej rakoviny, srdcových chorôb, obezity a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Ale pre niekoho môže byť tá vláknina problém, pretože veľa vlákniny znamená, že idete na záchod niekedy aj 2-3 krát denne. A viem si predstaviť, že pre niekoho to môže byť problém, keď ste celý deň vonku, napríklad na stavbe, niektorí robotníci robia a nemáte možnosť ísť na záchod, tak tam to môže byť problém vodiči kamiónov a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho môže to byť určité obmedzenie v živote. Aby som to teda zhrnul, vegánska strava prináša množstvo výhod. Mne sa teda život dosť skvalitnil po prechode na vegánsku stravu. A to hlavne zo zdravotného hľadiska. Okrem toho, že sa mi upravila váha, tak som prestal mať rôzne bolesti, mám viac energie, fungujem lepšie v živote. Takže určite je to pre mňa lepšie. Je tam pár nevýhod, ktoré sú z môjho pohľadu absolútne zanedbateľné. Asi tú najväčšiu nevýhodu by som videl ten sociálny rozmer. Pre niekoho to môže byť naozaj problém. Takže to by bolo všetko v dnešnej vegánskej ceste. Keď ešte náhodou nie ste vegáni, nikdy nie je neskoro začať. Majte sa.